Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedným, som v kapitole písmena 1. Dit tam. Starý otec je Dit, tam. tam. Jej mama. Ja a mama. Kto chce? Kto si... Kto je to? Kto chce? A ja. A ja. Tak, ded tam. Áno. Tak. Detko je tam. Ded tam. Mama, tato i ja. Mama, otec a ja. Kto je toto? Kto? Chce? Kde je detko? Toto je mama a toto je teta. Chce. Mama. A. Chce. Tietka. Diet tam. Detko je tam. Kto tam? Kto je tam? Mama je tam a otec? Mama tam a táto. Kde je? Kde som ja? Až som dal správne poradie v angličtine. To je tak. Chce. Tak. Kto je tam? Kto tam? Perfektne.